To GTA by si mohol dneska pred SG nastaviť, aby to zajtra išlo clean, po prípade, keby to nejde, aby si mohol niečo nehrať. Môžeme to tak spraviť. Full screen. Dobre, kamera speed. Close. You are deer! Nice, že sme deer! Say hi. Hi. Ahoj, otko. Dnes mi je 20 let, ale nikto mi nemá rád a ty Jesse mi je zavrhl v 8 letech. Ko mám delet? Bože, čo? Tvoj tajný syn Jakub. Ahoj, ocko, dneska mi 20 let, ale nikto mne nemá rád a ty si mi zavrhol v 8 letech. Co mám delať? Koko, neviem, starec. Neviem ti poradiť, prebáč. Čo to kurva mám vôbec robiť v tejto hre? How to play? Ok, čo mám kurva spraviť v tejto hre? Mám ro... Fuck. Už daj, čo? Hej, jaká kráva veľká! Vydeš kôň! Hej! Čo? Haló? Môžem sa kurva hýbať? Počkaj, prečo sa to volá vôbec kurva Deer Simulator? A prečo tam kurva lieta slon? Tyko, jaký som ale navalený, pozri sa, ak chodím. Jak fast, tak to chodím fast. Tu musíme dať tú otočku. Počkaj, prečo to stalo 10 eur vôbec kúra toto? Dobre, skúsim. Dobre, poviem za jedným slonom isto. Fuck. Piče. Dobre, potrebujem ešte raz to auto. Ježiš, tu je skok dole, to si nevšimol. Potrebujem ísť sem. Tak, otočka. Dobre, skúsme spraviť to 360. Tak. No. Najlepšie utratiť 10 eur na mojom živote. Kde bol ten slon? Dobre, poďme sem. Tu bude nejaký teleport. Alebo niečo. Bude mi level 2 za chvíľočku. Dobre, čo je toto? Hej, play. Dobre. Basic rules. Reversy. Čo je kurva reversy? Dobre. Dobre, niečo robím, chat? Dobre, máme tri kravy.
Aha, počkej, to já mám onej sa dostat z jednej strany na druhou, alebo jak to funguje, asi. Dobre, mám 4 čierne krávy, 5. OK, čo to kurva? Čierne, kopec čiernych. Moment. Výhra? Nie. Dobre, vôbec neviem, čo robím. Len viem, že ich má viac. Čo mu byl, kde si bol? Zase držal kôža alebo niečo? Dobre, on má 17 a 11. Mám 15 a 14. Mám 17 a 14. Vydržte. Piči, pár mi to dalo. Tých kohodný má 21. Tej mám 18. Nice! Prehral som. Quit. Next. Čo teraz? Dobre, už som level 2. Už hej. Ečko. Čo? Deer Saster level. Ok. Poďme niekam. Tu také basket, kokodí? Say hi. Hello. Hi. Hi. Tancuj do piče. Ty kokos, ale díva sa na ten taneček. Kokos, dobre. To by som dokázal možno aj okopírovať tento taneček. Toto. Možno by som to dokázal zvládnuť. How to play? Dobre, čím hodím loptu? Čím kurva hodím tú loptu? Shiftem uberiem. Fuck. Fuck! Čím ju odhodím? Epkom to nejde čet. Možno tam musím iba príť a skočiť. Píče. To je tak strašne lídl. Dobre, hop! Tak. No. Znamenie, daj nám blízko. Policajná sanica, tam musíme ísť tiež. Ups. Prosím, nie, preži. No, okej. Okay. Čo je tu? Sa nemôžem ísť, či čo? Nemôžem ísť pangla? Počkaj. Ty, koľko je to tu? Uf, miesto parahol mám dva dígle, dobre? Tancuj! Fuck! Uni do piče! Kurva! Idú po mne? Nehovorím, že vybehne lev! Tak predtým mi to isté nebudem utekať. Polis level 1. Go! Idu. Už idu po mne.
hey bitch. Už jsi tu? Fuck. Kde jsi? Vím kolko. Go. No. Běž. Kudá jsi tu? Prosím. To mi kouže rozjebal, ej? OK, tu level 2. Ty kohno tak teraz auto. Polar. Kde je? Ja kurá porazím medveďa. A to ich je koľko? Pozor. Ber. Ups. Fuck. Go! Dobre, ja ich porazíme, že? Musím do nich najebať celou silou. Kde je? Zober tú veľkú kravu a lietaj pred nimi a tak ich neporazím. Dobre, tu sú nejaký. Zatekol som sa, preč! Preč! Kurva, drž ma, už ma! Jebe mu! Kde je? Ty kovali tu je! Kurva, medveď! Nula. Easy klap, chlapci, polizadí, žiadny problém. Polárny medveď, žiadny problém. Dobre, čo si myslíte? Čo si myslíte, že príde teraz? Čo si myslíte, že príde teraz? Boli tu ovce. Policajné. Bol tu kurva medveď, polárny. Čo kurva môže prísť teraz? Čo? What the fuck? Želva. Dobre, musíme robiť bordel. Možno nikto nepríde. Máš tam kala? To je niečo. Granát. Oh. Ja
střílám granáty, tak to si robíš píču. Tak těbe to jebe. Toto nie. To tu SMGčko, to nechce. Granáty si topke. Je to tu. Ty kokot. Rabbit. Ir Walker. Podľa mňa strieľajú. Ako to vypadá tiež dobre čet, ale myslím, že tie granáty sú akože v topke, úplne. Počkaj, čo? Ja teraz strieľam všetko? Tak to si blázen. Počkaj. Takže keď dám k tomu aj toto... Tak to si robí srandu. Počúvaj, toto je moc. Čo? Podri to rovný teraz. Rozjebem. Ja nemám už ani môžem stáť normálne. Dobre, tu je niečo. Mám zobrať všetko, čet? Počkaj, ešte aj katana tu je. Počkaj, toto nie verím, že hoci to teraz vybehne, tak je automaticky mŕtvy. A ďalšie SMGčko. Čo si robíš? Dobre, čo by ďalší policajte? Ja už som aj bojačec. Koalu na budove strel? Koala na budove? Čo to kurva? Moment, tu sú nejaké veci nové. Čo tohto nemám? Dobrý dva granáty by som strelal. Kalach! Tak, to si blázer. Dobre, vyhrali sme. Ten policaj príde, aký veľmi nie zlopne. Ubereme. Ďalší granát. Asi už nerobí. No neviem, ešte príde nejaký... Čo sa stalo? Tretí galach. Si policajti skúpení. Podľa mňa sme to už prešli, že... Asi sme porazili tú ruče práve teraz.
bude málo čistou jako to. Já už pojď ani už mluvám uspíš, protože toho mě začali vyšetřit. Dobre, odchádzame sa do sveta, čet. Porazili sme ten svet. GG chat, máme to. Nezastavili nás ani ovce, ani polárny medveď, ani zajac a dokonca ani... Čo bolo posledné? Svište? Nič ako svišť. Easy club. 10 euro. Paráda. Next game.